to je náš Mišo. Aj to je ten výraz, ktorý náš Mišo jednoducho, že patril všetkým, alebo každý si ho privlastňoval. A x-krát som zažil, keď som s ním išiel, ako ho ľudia zdravili na ulici, že x-krát mu ľudia týkali, pretože mali pocit, že on im patrí a mám pocit, že to tak aj malo byť. A on sa vždy k ním aj takto správal. Áno, patrím vám. Michal žil naplno a preto nik nečakal akékoľvek prerušenie jeho kariéry. Stále hral aj fyzicky náročné úlohy, ale on sám pochopil, že jeho sily nie sú večné. Vedel si však predstaviť, keď príde chvíľa, že bude musieť opustiť jednu z vecí, ktorú mal veľmi rád. Divadlo a herectvo. Mal som pocit, že mu to chutí, i keď hovoril, že v určitom veku by už človek mal robiť veci prislúchajúce tomu veku. A x-krát som si z neho strieľal, že som mu imitoval úvodný tanec predstavenia, kde vlastne on hore na tom kopci tak tancoval, držiac valušku len takto veľmi jednoducho. A keď mal začať niečo komplikovanejšie, tak som si robil z neho srandu, že ho sekne, alebo že sa dostane do určitej polohy a začne v tom krči hovoriť, že decka, v pravom vrecku mám takú tabletku, to mi vytiahni. A toto, on sa na tom strašne zabával, že no, že a takto to dopadne a tomu sa chcem vyhnúť, takže v určitom veku to stopnem a jednoducho už sa v tom pokračovať nebude. Do života Michala Dočolomanského náhle prišla obava o zdravie. Podozrenie na problémy so srdcom viedli až k zisteniu zákernejšej choroby na pľúcach. Michal bol známy ako tuhý fajčiar, ktorý od 13 rokov intenzívne fajčil. A tak pre každého bola príčina hroznej diagnózy na prvý pohľad jasná. Mišo bol presvedčený, že to nie je z fajčenia. Mal na to x takých štatistických argumentov, ktoré ma presvedčili, že je to pravda. Veď Mišo prestal na určitú dobu fajčiť. Potom chodieval občas ku mne do šatne s prosbou, že či si môžem zapáliť. To som si zapálil, kecali sme a on chcel byť len v prostredí, kde cíti dým, ale sám si nezapálil. A potom je pravda, že som si všimol, že znovu začal a mám pocit, že už to malo súvisť s tou chorobou, na čo on vždy tak mával rukou a povedal, že to už je aj tak jedno. On zrazu prišiel na jednu skúšku a hovorí režisérovi Peťovi Mikulíkovi, že Peťko, ja to asi nebudem môcť dorobiť túto hru. To nie je srdce. Ja ti mám nález. A on to vždy všetko tak rozprával, ako keby, že dobré ráno, otec. Že on to tak povedal, že vieš, ja ti mám nález na plúcach, ja mám rakovinu. My sme sedeli oproti sebe, bolo leto, tak sme boli vonku na terase pred záhradným krbom. A tak sme len sedeli oproti sebe ticho, každý so svojimi myšlienkami. A keď sme sa na seba pozreli, tak on tak jedným okom žmurkol a hovorí, že neboj sa, stíham. No, on si robil tie počty. Viem, že sme sa vždy otvorene bavili, či už ako sa máš. Vedel som, že nepovie dobre, ale takisto to nikto od toho druhého nečakal, že nebudeme sa tu na niečo hrať, vieme. A veľmi pragmaticky hovoril o chorobe. On už to mal, si myslím, tak nejako spracované a premyslené za tú dobu. Určite to boli ťažké myšlienky a človeka to tak nejako zaskočí, by som povedala. Zaskočí, lebo naozaj si povie, že aha, už ten čas je proste obmedzený. No tak prišiel a tam nás úplne jednoznačne a bez pátosu požiadal, či by sme ho pochovali, keď zomrie. A tiež sme mu nekladli nejaké otázky, pretože tiež sme vedeli diagnózu. A jediné, čo bolo, tak že sme mu povedali, že nám je cťou, že nám dôveruje. O Michalovi Dočolomanskom sa počas jeho života vždy veľa písalo. O jeho úspechoch či plánoch. Zrazu sa však stal atraktívny pre niektoré médiá svojím blížiacim sa koncom. Michal sa stal bez vlastného pričinenia na niekoľko mesiacov najsledovanejšou osobou bulváru. Ja nenávidím bulvár kvôli tomuto, že nedajú človeku dýchať, zvlášť keď je trošku známy. Proste idú, rýpu sa, vymýšľajú. Za ním pribehla
dievčina, ktorá si od neho vypýtala autogram pred domom a medzi tým sa ho opýtala, či ešte bude hrať a že či ho uvidíme vo filme, na čo povedal, čo považujem za celkom vtipnú odpoveď, no už iba v tých starších. A na druhý deň bolo toto ich stretnutie vzájomné, samozrejme bez tejto mladej baby, nafotené a bola tam napísaná veta, že Mišo si povzdychol, že dúfam, že ho ešte niekto obsadí. A viem, že mi raz Mišo povedal, ja som raz sa postavil proti ním a v iných novinách som napísal o nich, že čo sú to za, s prepáčením, hajzli. Tak potom mi robili také veci, že na chalupe na tom záhori, čo mal, ráno o 6:00 som fajčil na balkóne, teda na terase a naraz som len počul cvak, cvak, fotoaparát. Už tam bol ten paparazz schovaný v kríku a fotil ho. Je to niečo hrozného. Nepomôžeš si, duši, nepomôžeš nič. Nerob nič. Nech si ľudia myslia, ktorí to čítajú a kupujú tieto hnusné noviny, nech si myslia, čo chcú o tebe, ale radšej drž hubu a nič nepodnikaj, lebo len si ublížiš a ešte viac pôjdu po tebe. A potom ten človek prekročí tú hranicu tej smrti a otočia: náš Miško, smutíme za tebou, skvelý herec, budeš nám chýbať. Nerátal s tým, že to bude ešte za života, hej. On očakával, že sa hyeny zídu. A práve preto tam boli tie požiadavky ohľadne jeho pohrebu. Tie, že nie v divadle, ale v krematóriu. Pretože si hovoril, že budú na konci musieť rešpektovať to, že je slobodný, a že oni nebudú prítomní na jeho pohrebe. Maci aj otec, aj mesto celé, plačú oči, majú neveselé, až zvony za zvonám zetrov leží, ľudia sa pýtajú, kto tam leží. Odpovím nahlas, nech to všetci čujú, podľa písma aj môj blížny, že to bol. Ja som s ním bola ešte v júli tohto roku. S úsmevom hovoril o tom, ako končí. Nemala som síl sa nejak veľa vypytovať, len som sa ho opýtala, či to myslí vážne. On povedal, tak čo narobíš? Mal takú prúpovidku. Co narobíš? S decma nezatopíš. Toto hovoril dosť často, roky, rokúce. A keď to povedal, ale v tejto situácii nebolo mi do smiechu. A sedeli sme spolu aj pri obede a dokonca sme sa tak aj odfotili. A ja som povedala, Miško, ja som taká šťastná, že som tu dnes s tebou. A on povedal, dobre, že si urobila tú fotku. Už viac fotiek spolu mať nebudeme.